Policajti zo Šale žiadajú o pomoc pri pátraní po 17-ročnom Melmírovi Kurínovi z obce Vlčaní. Nezvestný odišiel z domu vo štvrtok ráno okolo 7 hodiní na horskom bicykli červenej farby neznámej značky na doposiaľ neznáme miesto. Nezvestný chlapec trpí mentálnou retardáciou a epilepsiou, na ktorú sa ambulantne lieči a je potrebné, aby užíval každý deň lieky. Mierne krýva na pravú nohu, pravú ruku má mierne zdvihnutú hore a zápestie na pravej ruke ohnuté smerom k zemi. Rozpráva len po maďarsky. V čase odchodu mala sebe oblečené modré tričko s krátkým rukávom, šedé tepláky a čierne botazky. Akékoľvek informácie o pohybe nezvestného 17-ročného chlapca môžete oznámiť na ktoromkoľvek oddelení policajného zboru alebo na čísle 158.